tu je to nádherné, pozrite sa. Viac ako náročné, nádhera. Ďakujem. Áno, tu je Strmeň. Hladino, ahoj. Ahoj, Vilko, pozdravujeme ťa z Paríža. Ja som bol zvedavý, ako sa máš, ako si teda spokojný. Čo máš za prekvapko? To je privátna formula, ktorú si ty sám budeš pilotovať. Vilko, už to vidím, práve tam idem. Páni moji, ďakujem. Ďakujem všetkým pracovníkom. Tour de Paris sa môže začať. Rekordná 13-hodinová cesta z Budapešti do Paríža je za nami. Paríž, mesto lásky. V tomto hoteli je aj Ujo Strmeň. Tak sa tešíme na osobné stretnutie a na to, že zažijeme opäť niečo výnimočné. Zatiaľ ešte o nás nevie. Verím, že to bude pre neho príjemné prekvapenie. Partizán. Partizán. Slovakia. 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 Slováci, Bratislava. Bravo. Welcome to Paris. Ce fut toi. Je t'ai dit n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Moja dcéra tu každý rok videla túto Eiffelovú väžu. Bola jej to srdcová záležitosť. Každý rok tu chodila veľmi rada a má stade veľa pekných spomienok. Rád by som bol, keby moja dcéra teraz tu sedela so mnou. Mala by veľkú radosť, že sme tu spolu a že obdivujeme tieto krásy Paríža. Spolu. From Russia, you was a soldier. Thank you very much for our life. Thank you for all you do for us. Thank you very much. Neskutočné, že tu práve v Paríži som stretol potomkov bojovníkov, ktorí bojovali s nami v Slovenskom národnom povstaní. Ja ťa zdravím, víťazný oblúk. A viem, čo znamená víťazstvo. Aj my sme zvíťazili v Slovenskom národnom povstaní. Koľky sa nevrátili z východného frontu. Ostali siroty, vdovy a len spomienky na nich. No, takže ťažko sa toto všetko vybojovalo, Vilko. Zaslúži si tento národ tú obetu, ktorú ste priniesli pred tými 75 rokmi. Vilko, zaslúži si. A máme z toho veľkú radosť, že môžu žiť, pracovať, učiť sa v miery. Že nemusia spávať, hej, v úkrytoch a čakať, či náhodou nebude protiletecký ten nálet nejaký, hej. Skrátka, žijeme v miery a to je dôležité. Za toto sme bojovali, aby sa mali ľudia lepšie, ako sme sa mali my. Pešák. Pešák, môžeš aj doma takto chodiť. No, ale si na to nezvykaj, Erika. To iba tu. Bonjour, monsieur. Bonjour. Je Slováky. Slováky, Bratislava. Bratislava. Ujo Strmeň, na zdravie. Na zdravie. Poznáte ma? No pozri ho. Zažíva. Podaj ťa. Teším sa, že vás stretávam. Ale keď si na obrazov... Takú legendu žijúcu. No toto je nádhera, kde sa stretávame. Toto je moja Erika, krásna kočka. Konečne pozdravujem. Na kráľovej hori stojí strom zelen. Na kráľovej hori stojí strom zelen. Vrh má na to nevný, vrh má na to
Na zdravie. My muzikanti sme na celom svete jedna veľká rodina. To je pravda. A najväčšiu radosť mám, keď sa takto vo svete stretnem s takýmito muzikantami a s takýmito dobrými ľudími zo Slovenska, ktorí nám práve prídu do náručia, ako dneska. Vy ste pokojne, Jujo Vlado, aj knihy mohli písať s týmito zletnými vetami. Áno, keď budem na dôchodku, Ondriško, začnem. Dievča vášim dvorom strmíva vrškami. Dievča vášim dvorom strmíva za tebou, dievčatko, čiernýma očkami. Ešte jednu dáme. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi viešku, nezrúcaj, nezrúcaj, dobrá piecka na zimu nemá každý perinu, perinu. Mr. Vlado Strmeň from Slovakia, 91 years old man, partisan soldier, Second World War. Thank you. Big applause. Mr. Ondriško Kandrač. Jaj, Ujo Vlado. Ďakujem za všetko, za ľudia, ako ste vy. Poriadni chlapi si tykajú. Toto je asi ten najmenší darček, aký som ti mohol doniesť, Ondriško. Ale symbolický v Paríži, keďže všetko, viem, že čo mám rád, naše pesničky Ondriško máš rád. Mám. A budem sa veľmi tešiť, ak si spolu zaspievame niektorú z tých mojich, našich pesničiek. Ano. Aj my dvaja v štúdiu. Súhlasíš? Súhlasím. Beriem ťa za slovo a ďakujem. Súhlasím, Ondriško. Vedel som, že toto bude silný príbeh, ale absolútne ma to dojalo a dostalo, nehanbím sa povedať. Ujo Strmeň je veľmi príjemný, charizmatický, životaschopný človek, skutočný hrdina, osobnosť a nebojím sa povedať aj celebrita dnešnej doby. A nie je krajšie poďakovanie a vyjadrenie za to všetko, čo v živote prežil a čo v živote dokázal, ako fakt, že chce ísť navštíviť kostol. Tak to nech bude takým symbolickým poďakovaním za celý jeho životný príbeh. Najsvätejší a večný Bože, modlím sa za všetkých mojich spolubojovníkov, ktorí položili životy v bojoch v Slovenskom národnom povstaní. Bojovali, padli, aby sme my žili. Čest ich pamiatke. Vspomínam na moju zomrelú dcéru Sonku. Tá sa sem chodila modliť, Sonka moja. Chodím. Dneska sa aj ja za teba pomodlím. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vola tvoja ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Drahí moji, tak som sa šťastlivo vrátil z najkrajšieho mesta na svete, z Paríža. Myslel som tam na vás, hlavne na teba, Sonka moja, lebo ty si nehala v Paríži svoje srdce. Tak si milovala Paríž, že som ti priniesol najkrajšiu vec z Paríža, Eiffelovú vežu, ktorú si všade malovala a ktorú si tak veľmi milovala, tak aspoň na spomienku z Paríža ti ukladiem na hrob. Keď už aj neskoro, o to úprimnejšie. Slovenskej republiky pánovi Vladimirovi Strmeňovi. Rozkaz podpísal minister obrany Slovenskej republiky Peter Gajdoš. Ja ďakujem za všetko, čo ste pre nás urobili, za to, že ste nám vybojovali slobodu, demokraciu ďakujem a mier.
Za to vám patrí moja, naša srdečná vďaka. Moc krát skutočne ďakujem. Jasne. Ďakujem, pán prezident. Ďakujem. Ďakujem. Dovolte, aby vás pozdravil mene partizánskej skupiny Pomstiteľ. Bojovali sme, aby sme mohli mieri žiť, pracovať, vzdelávať sa, aby ste nikdy nepoznali hrôzy vojny. Veľa zdaru našim vojakom, veľa zdaru všetkým vám a vašim rodinám. Ďakujem.